Takže čaute, vítam vás pri ďalšom videu. V dnešnom videu si otvoríme tento Surging Sparks Blister s promočkom Zapdos. Takže sa môžeme asi vrhnúť na to. V tomto sete samozrejme hľadáme Pikachua. To je taká hlavná chase karta. Okay. Tu máme Zapdos promo, to si hodíme rovno sem. A máme tu samozrejme aj 3 peky, ktoré si dneska otvoríme. Kódik, ak by niekto chcel. No, takže hľadáme tu vlastne Pikachua. Tohto Pikachua. Takže tak. A môžeme sa asi vrhnúť na to. Takže tak. Ja už som pár akože balíčkov otváral, čo sa týka Surging Sparksu. Ale nepadlo mi tam nikdy nič zaujímavé. Iba nejaká trainer gallery tuším. Alebo niečo také, už som si neistý. Ale dneska by sa to mohlo zmeniť, takže poďme na to. Prvá karta je Mankey. Počkajte. Tu máte ešte kódik. A tu máme energiu. Tak. Zepstrika. Mariel. Relor. Terra Orb. Fluttermane. Drayton. Gimmighoul. Glopopus a Holorapsa. Časť týchto kariet možno budete môcť nájsť aj na Meowkru, čo sa týka hlavne asi len reverse karty Hola, lebo tento set akože nejako nezbieram. Teraz nejako nezbieram žiaden set, musím povedať, skôr sa snažím chaseovať tie top karty a tak. Dobre, toto dáme tu. Môžeme sa vrhnúť ďalší palíček. Dúfam, že nejaký hit nám určite padne, lebo to by bolo smutné. Aspoň jeden hitík by tam mohol byť. Takže tak. Dobre, ukážeme si energiu. Ukážeme si energiu. Takže energiu kódik hen to mal byť, sorry. A môžeme sa vrhnúť na to. Togetic. Sizzlipede. Bronzor. Applin. Bruxish. Mending-Memo. Appletoon. Terrapagos. Colbell a Cyrano Trainer, to je veľmi cool karta. Vyťahneme si aj slívy, to je veľmi cool karta. To bude mať nejakú hodnotu. To si myslím, že je celkom pekný hitík. Cenu tejto karty neviem, ale niekde vám tu na obrázku mal vyskočiť. To je mega cool karta. Dobre. Blok dáme na stranu a máme tu posledný balíček s týmto tu Pikachuom, takže môžeme sa vrhnúť na to. Dúfam, že nám tam niečo dobré padne. A asi poďme na to. Ako nám to nejde. A už nám to ide konečne. No, ale ten Pikachu by sa akože zišiel. Akože hociaká iná karta by sa ešte zišla, ale samozrejme som rád, že vôbec nejaký hit bol a je to celkom pekný hit, je to tréner, aj keď neviem, ako sa tréneri úplne pohybujú v tomto sete. Takže tak. Gaplokot, Deino, Drasna, Espur, Kilowattrel, Ho-Ho, Life Stadium, Siliphy, Panzer a máme tu holičko. A ešte kodík, samozrejme. A holičko. Dobre, takže dnešný opening dopadol asi nejak tak, že nám padol jeden tréner. To je Cyrano. Celkom cool si myslím. Vyzerá byť v pohodičke. Nejaký whitening nemá moc. Tuto jeden hore napravo. Aj na pohodičke. Takže dnešný opening dopadol tak, že sme otvorili jedného trénera. Ja si myslím, že to je cool. Nejaké tie reverska samozrejme. No a toto bude všetko z tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo, ja som celkom spokojný s poolom a čaute.